Milí taliančinári a taliančinárky, dnes v dnešnom krátkom videu si povieme, čo znamená v taliančine a ako preložím do slovenčiny slovný výraz fare buon uso. Fai buon uso del tuo tempo. Čo to znamená? Fare buon uso di qualcosa znamená použiť niečo užitočným spôsobom. Fai buon uso del tuo tempo. Znamená presne využi užitočne, čiže dobre, tvoj čas. Fai buon uso del tuo tempo. Fai buon uso dei tuoi soldi. Fai buon uso delle tue energie. A tak ďalej, a tak ďalej. Čiže fare buon uso. Alla prossima a nezabudni kliknúť na odber mojich videí a dozvieš sa toho ešte viac o taliančine. Čau!